Dobre, teraz trošku sa potoč doprava. Ešte, doprava, no, ešte dosť. Stačí, dobre, dobre. Dobre, no, tak pohľad na mňa. A daj gesto daj. A gesto. A čo si ty normálny? Iné gesto. Počkej, iné, dobre. Á, tak toto je dobre gesto. Gesto. Hej, prestan toto, nepoď. Tak my máme byť osajstní chlapi, pevný, silný a ne nejaký uchyl v červených trenkoch. A ty čo máš proti červenej, veď to je naša farba a toto je moje sexy vypracované telo. Tak nech si ho čajočky poriadne poobzerajú. Á, poďme. Čajočky. Prestan, toto dobre. Nie je ináč. A teraz urobíme ešte jednu. Zober si sekeru. A na čo je mu sekera, prosím ťa? A však sekery sa babám páčia. Čo už ty vieš, čo sa babám páči? Tak. Dostal som vlastne, že tu prebieha tajná akcia, tak som to prišiel skontrolovať. Pardon. Nabok, my tu máme vážnu prácu. Jaj, sorry. Môžem hádať? Erotické portréty drevorúbačov? Tak, topr. To sú hrdinské portréty našich hasičov, ktoré chceme využiť na propagáciu nášho hasičského zboru. A nie sú erotické, ale ako hovorí moja dcera, sú sexy a šik. A tak to je o inom. Môžem sa pridať aj ja? Viem byť sexy, keď chcem. No, super. Počkaj, dokončím jeho a potom môžem. Takto, pardon. Aj keby som veľmi chcel, tak to nejde. Prečo? Jak prečo? Čo prečo? Čo robíme? Hasičský kalendár, takže my môžeme fotiť iba hasičov. Hej. Ja som hasič, čo ste zabudli? Takto ale v stanovách nášho zboru sa píše, že hasičskú uniformu môže nosiť len človek, ktorý je menovaný výborom nášho zboru. Ale ja som schválený, budem o 2 dní, ne? Tak čo? Však ja tento kalendár budete robiť minimálne týždeň. O 2 dní, ale to sú stanovy a ja to nemôžem robiť len tak halabala, takže pardon, dovidenia. OK, ak smernice musí byť, že tam musí byť nejaký hasič, no tak prepáčte, nechcel som rušiť. Máte sa super. Dobre, no. Ale inak ako škoda. Zišiel by sa nám, je pekný a k tomu ešte aj vtipný. Pekný. Pekný to už, ktorý chlap povie o inom chlapovi, že je pekný. Tuším, sa ti ľúbi, alebo čo? A nie, je pekný, je. No, ženám by sa páčil, nie? Čo už ty vieš, čo sa ženám páči? Aj žena, kde si urobil chybu pri výchove tohto chlapca? Luka, ty sa zamysli. Čo robíme? Hasičský kalendár. A prečo ho robíme? Prečo? Áno, viem. Zorka nám nedala peniaze, no tak my musíme zarábať z hoci čoho. A prečo nám Zorka nedala peniaze? Lebo tento sa stal hasičom namiesto teba a kvôli tebe. Čak to je ako keby si dal do novín, že Krivčania spolupracujú s políciou. Môžeš to dať do novín? Môžeš? Nie. No, takže je to jasné? No, poďme, daj gesto. Čo, zober si tú sekeru, čo tam stojíš len tak. Sekeru si zober. Chuck Norris! No, poď. Chuck Norris! Rozumel! Tak. Traky si daj. Daj si traky, bože môj. Dobre, traky. Počkaj. Sekeru!